Čaute, čaute. Dneska by sme si dávali trošku eventíku. Dáme si to na pekelnú obťažnosť, keďže boli informácie, že vraj to nie je dateľné. Písali mi ľudia, že to nie je možné zabiť. Ak si to pozrieme sa na to, ako to, čo to. Po ceste si trošku perál nafarmím, lebo s perlami som na tom jedne. Temné mince na kráľovskú. No čo ľudia, páčilo sa vám PvPčko? Boli rôzne odozvy, že vraj som slabý a podobne. Na to, že to hrám takú krátku dobu, tak nie je to až tak zle, hádam. Teraz otázka zase. Batfix sa ma pýta. Čo je lepšie? Či je to Q4 set prevára, alebo Q7 set prevára? To je taká ťažšia otázka. Pretože oba sety sú samozrejme dobré, len ktorý je na čo dobrý. Ja som to vyriešil takým spôsobom, keďže Q4 set je podľa mňa lepší pre PvPčko. To krvácanie a podobne viacej využívam ako proste to rozmetanie. To rozmetanie je... Ako je to dobré, hej, ale málo kedy sa vám podarí trafiť takto nejakého hráča, že ho... A ešte musíte ho trafiť s tou razovou vlnou, ktorá funguje kadejakým štýlom, že proste sa zasekne o každú kravinu, čo mi osobne hodne vadí. Za to ani to krvácanie nie je najlepšie, lebo vážne dám krvácať nepriateľa, čaržím sa do neho a zruší mi to, proste niečo si zmyslel, že vraj dostatočne nekrvácal. Takže tak, podľa mňa Q7, áno, fajn všetko, ale najviac sa využíva asi na tých bossov práve. Na prebiehávanie cez Q-čka. Aj ty malý dragoš, mi to nakladaš. Takže pokiaľ nechcete nejak extra PvPčko hrať, je to dobrá voľba tá Q7, pokiaľ chcete hrať to PvPčko, to je lepší kontrol máte na tej Q4 zbrani, to pribehnutie a podobne, to je krvácanie, hodne brutálne, je to tam momentálne na zelené skáče nejakých 10 000 krvácaním z tej otočky. Dobre, takže pekelná obťažnosť. Stojí o 5 perál viacej, akorát, že zaplatíte si za vstup 80 fragmentov pekelného prechodu. Keďže je to na čas, takže zaujme si redu. Ja sa s tým nejak nepáram. Samozrejme, teraz ma množstvo za zase odsúdi preto. Ale nech. Prebehneme si to raz, dva. Prvý stromček, no zase teraz, hej, by som si hodil tú vlnu, hodil by som si tam bojovú zástavu, rýchlejší útok o 30% by som tam mal nastavený, v rozmetaní by som mal zvyšovanie rýchlosti útoku nastavené, proste bolo by to úplne, neviem, dal by som to asi lepšie si myslím s tou Q7 zbraňou, ale stále hovorím, ja chcem hrávať PvPčko, preto som si zvolil tú Q4 zbraň. Tam proste, nie je to hrateľné určite, tak jednoduché. Ako videl som dobrých hráčov na tej Q7 zbraní, aj vážne trafí vás tou a razovou vlnou a sa vás úplne roztrhne zase za sekundu, za sekundu a pol. Ja som akurát chalani pýtajú, že čo bude v novej karabosti v ramenách. Počul som, že vraj tam budú škody, že bude damage. Čo ja na tom pravdy netuším.
Prokletá amfora na inferi. Taký hezky. Ja si to zmyslel, že dostatočne nekrvácal. Aby som ho predtým som ho zranil. Máme posledné 3 sekundy buff. Prídem si ich doplniť. Nechoď po mne, hafané. No a ešte dva stromčeky. Na konci pod videom vám spočítam vlastne, koľko som mal progres za toto inferno, aby ste vedeli aj, že koľko toho bolo. Napíšem to potom pod video do nejakého komentu k videu alebo ako čo to tam je, neviem presne. Zomri, ujo. Máme sochu. No a ešte jeden stromček. Ono, neviem akože, čo je ťažké na to inferne. Pri šeri to v podstate nedávajú žiaden damage. Stromčeky len utekajú. Pri šerok je tu málo. Aby ste mohli zabíjať tieto stromčeky, tak samozrejme musíte najprv spustiť túto oblasť, keďže je tu taký opár jedový, ktorý vás určite zabije. Takže hodíme vedierka do studni, spustíte celý event. Ale aby ste vôbec mohli zraniť tie stromčeky, tak predtým musíte zabiť jelenia. A po dve legendy, hezky. Po zabití toho jelenia získate krv. Tú krv hodíte do kotlíka, ktorý sa nachádza sem. Až potom môžete zabíjať vlastne 3534 som odostal nejaký reward už, nie? Ojojoj, zaprataný inventár. Krv znášam, ale zajebaný inventár ne. No. Dáme si ešte tu prokletú amforu. Ináč dosť šťastie, to som ani neočakával, že na videjku bude. No prečo nie? Trošička to laglo. Potom opäť pozrieme, že čo som vlastne dostal tam. Tieto rýchlosti, ako to robilo, to netuším. Aj tu zriedku bijem týchto. Treba jeleníko zabiť. No, ale zase krv na ďalšie kolo. Ešte sochy. Takže, jednu sochu som stretol po ceste, uvidíme, kde je druhá. Tu nabýva, tu nie je. Á, tady je.
No, ještě jedna socha. Chcem pripomenúť, že založil som si facebookovú stránku pod nikom svojím, ako mám Olovko. Takže pokiaľ vás zaujímajú nejaké veci, nejaké informácie, tam pridávam ešte print screeny občas z hry, aké som mal tu nejaké možnosti stretnúť nejakých kamarátov a podobne. No a proste zaujímavé screeny tam sú, pokiaľ vás to zaujíma. Ale samozrejme tam... som si napiehol. Tam máte aj možnosť mi napísať, vám poradím. Je to lepšie ako písať tu pod videom. Je to prehľadnejšie. Mnoho aj tých vlastne link, tých komentov pod videom si ani nevšimnem, lebo proste ma to neupozorní. Prehľadať vždy všetky videá, kto čo tam písal, je to problematické, preto ten Facebook je pre mňa výhodnejší, kde si fakt môžeme napísať. Je to také osobitejšie. No, takže máme krv v lese aj na ďalšie kolo nazbieranú. Inventár je plný, no, hovorím. A progres 3642. Pozrieme sa ešte, čo som dostal za kamene. Vyhodíme. Zelené ruky, vyhodíme. Žiariaci ametist. Žiariaci diamant. Žiariaci diamant. A žiariaci kyanit. Ako ja som spokojný s každým jedným takýmto kameňom. Nie je to v podstate jedno, čo dostávam. Všetky kamene potrebujem, nepotrebujem, či je to onyxy, alebo tieto rubíny. Je to v podstate úplne jedno, čo dostávam. Ja som veľmi rád za tieto. A tento event, ako dostať 4 žiariace šutre, to je pecka. Dobre, tešilo ma ľudia. Ja sa teda odportujem do mesta, idem vysypať ten zajebaný inventár, to je hrozné. No, takže... Čaute, čaute. Pekný deň prajem.